Dobrý deň, moje meno je Jaroslav Ofierka, som profesorom geografie na Prírodovedeckej fakulte UPŠ v Košiciach. Na otázku, čo mi dalo štúdium na gymnázium Leonarda Štokela Bardivé, môžem odpovedať jednoducho v troch bodoch. V prvom rade je to všeobecné vzdelanie, veľmi kvalitné, ktoré pripraví človeka na všetky nástrahy a požiadavky súčasného zložitého sveta. Druhá oblasť, pre mňa z hľadiska profesionálneho veľmi dôležitá, boli základy vedeckého bádania, ďaká účasti na geografickej olympiáde, ku ktorej ma priviedol pán profesor Vladimír Sabol. A tretia oblasť je taká veľmi osobná, pretože počas štúdia na škole som stretol svoju budúcu manželku Ivetu, takže je to aj taká srdcová záležitosť. Takže som veľmi rád, že som mohol študovať na tomto gymnáziu. Chcem mu popriať veľa ďalších úspechov, poďakovať vtedajšiemu profesorskému zberu a popriať súčasnému, aby sa mi naďalej darilo tak, ako doteraz, a ešte lepšie. Ďakujem.